Zuzka Fialová, Alexander Barta, Ľuboš Kostelný či Rišo Stanke. Samé herecké esá uvidíte už dnes večer na obrazovkách našej televízie. Je tu seriál Deluxe. Dobrý večer, madam. Tu je manažer hotela, môžem vstúpiť? Tomu sa asi ťažko vyhneme. Ale niekedy hostí musíme ťahať z neuveriteľných problémov. Dobrý večer. Skôr ako sa dostaneme k tomu, o čo tu ide, mohli by ste sa prosím vás pekne pozrieť, či je môj manžel ešte nažive? Aj táto ukážka naznačuje, že pôjde o poriadnu komédiu. Všetko sa točí okolo hnusného majiteľa luxusného hotela, ktorý chce každým dňom vyhodiť všetkých svojich zamestnancov. Alexander Barta je manažérom hotela, jeho riaditeľkou je Zuzana Fialová, no a šéf kuchárom Ľubo Kostelný. V seriáli si zahrá aj mladúčka Dominika Žiaranová, a to čašníčku, ktorá prišla uloviť boháča. Chcela a túžila po istom bohatom, šarmantnom, ale mladom partnerovi, a teda potrebovala sa dostať do prostredia, kde by sa s ním mohla stretnúť. Som nový majiteľ tohto hotela. Tak toto je on, odporný šéf Kraken, ktorého hrá Tuli Vojtek. Nesmierne si užíval prítomnosť fanúšikov v Nitre. Aj v tomto meste mali totiž živáci možnosť získať autogram či fotku a navyše vidieť v exkluzívnej predpremiére dve časti tohto seriálu. Joj! Joj! Ako sa voláš? Šima. Nahlas! Šima. Nahlas zakrič, jak tu si kričal na mňa. Šima! To bol príval fanúšikov, cítil si to? No tak úplne potešený, a potešený ešte, že som to zvládol, a dokonca som sa pristihol, že sa mi to aj páči. Erika Barkolová.